Ak si vlasy nechávate farbiť u kaderníka, viete, že zachovať žiarivosť farby nie je jednoduché. V tejto časti vám vysvetlím, ako a prečo môže vaša farba vyblednúť a dám vám zo pár rád, ako sa uistiť, že zostane žiarivá dlhšie. Farbené vlasy začínajú blednúť pri končekoch, následkom čoho vyzerá farba menej žiarivá. Existuje mnoho environmentálnych faktorov ako slnko, vietor a more, ktoré môžu mať vplyv na to, ako rýchlo vaše farbené vlasy začnú časom blednúť. Ak si farbíte vlasy, potom vám dôrazne odporúčam, aby ste si ich nechali farbiť v kaderníckom salóne a aby ste používali výrobky, ktoré sú špeciálne určené na farbené vlasy, ako napríklad šampón a balzám na vlasy Wella Pro Series Color. Ak máte zosvetlené vlasy, odporúčam vám používať šampón a balzám na vlasy Wella Pro Series Repair, pretože vaše vlasy sú pravdepodobne suchšie a potrebujú väčšie množstvo ošetrujúcich zložiek. O viac informácií a rád požiadajte svojho kaderníka. Aby vaše vlasy vyzerali čo najlepšie, nezabudnite každých 4 až 6 týždňov navštíviť svojho kaderníka. Vyberte si, čo chcete vidieť teraz.